Modlite sa a usmievajte sa. Dobre? A teraz chodte. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Chodte. Chodte. Páter. Áno? Toto je moja dcéra Kleoniče. Mama hovorí, že vám musím poďakovať, pretože som vďaka vám získala učiteľský diplom. To hovorí tvoja mama? Nie mne, ale jej sa poďakuj. Ona sa kvôli tebe obetovala. Ukáž mi ten list. Píšu ti, aby si išla učiť do Beneventa. Nepôjdeš tam. Zostaneš tu. Prečo? Je to moja práca. Si domýšľavé a drze dievča. Zostaneš tu. Ďakujem. Dajte jej pokoj. Nerobte jej to. Je to nevinné stvorenie. Je to nevinné stvorenie. Kleoniče. Čakám na vás. Dievča, ktoré vzalo moje miesto, znásilnili. Teraz je v nemocnici. Pán Boh jej pomôže. Bude zdravá. Zachránili ste ma. Ale ako ste to vedeli? Pán mi dovolil čítať v jeho zošite. A čo sa tam píše o mne? Že sa budeš starať o moje rany. Beda tomu, kto ti skúsi ublížiť. Filomén, ako sa máš? Môžem pre teba niečo urobiť? Prišla som vám niečo oznámiť. Niečo vážne. Áno. A o koho ide? Ide o Pátra Pia. Páter Pio. V poslednom čase všetci hovoria o Pátrovi Piovi. Čo zasa vyviedol? Má milenku. Milenku? Ako sa volá? Je to pobehlica. Volá sa Kleoniče. Morkaldiová. Aha,
Pobehlica. Ako vyzerá tá pobehlica? Filoména. Aká je? Je taká pekná ako ty? Filoména. Toto je ruka pána. Môžeme ísť. Pokojne, pokojne. Nie všetci. Vy počkajte tu. Poďme. Čo sa deje? Čo znamená ten zmetok? Počuli sme, že vás chcú preložiť. Kto vám hovorí také hlúposti? Tvrdia, že tie úkazy, čo sa vám stali, nie sú nadprirodzené. Isté, že rany som si spôsobil sám. Sú z Manfredonskej kúrie. Píšu tam, že biskup na vás podal sťažnosť. Toľké plytvanie. Papierom mi zapalujú hranicu. Ale veď, čo mi môžu urobiť? Mňa už predsa ukrižovali. Áno, ale Krista neobvinili z nemravného správania. Ani zo znesvetenia kláštora. Biskup z Manfredónie je ničomný kňaz, špinavec, kradne peniaze kúrie. A je veľký suchnička. Kto si ty? Kto si, že tak hovoríš o biskupovi cirkvi? Kto si? Si obyčajný zhýralec, hazardný hráč, zatvrdnutý hriešník. Kto si? Nauč sa pokore. Predovšetkým pokore. Ďakuj Bohu, že mám také ruky. Inak by som ťa zmlátil ako žito. Zmizni. Satan sa nevyháňa, satano, zmizni! Choď preč, choď! Čo sa to so mnou deje? Čo odo mňa chce? Čo chce ten reholník od môjho života? Čo odo mňa chceš, kňaz? Čo chceš? Odíď z môjho života. Choď preč. Nepoznám ťa. Odíď, odíď. Odíď.
Tak čo, Lotor? Bola to dlhá noc, čo? Čo odo mňa chceš? Vyspovedať sa. Chceš sa vyspovedať? Nepotrebuješ to. No tak, svoje hriechy si mi povedal v noci. Spomínaš si? Musíte mi pomôcť, páter. Ja chcem zmeniť svoj život. Chcem nájsť pokoj. Hľadám ho vlastne už odjak živá. Odjak živá. Prichádzaš on žiadať mňa? Ja som od narodenia nemal chvíľu pokoja. Dávam ti rozrešenie. Poď sa. Vykúpiť slabú dušu, to je ako zachrániť stromček, ktorý vysychá. Musíte ho presadiť, dať mu vzduch, vodu a svetlo, aby mohol žiť v lese nášho Pána. Poď.